Rakovan bol bohužiaľ zastavený pri svojom behu, ale podarilo sa mu získať aspoň 2-3 jády na naše konto. Zastavil ho Matej Gašperán s číslom 45, hodil sa mu pod nohy. A to sa naozaj ťažko zastavuje. Ale už je to len 10 yardov do nitrianskej endzóny, čo nie je veľa. A už sa začíname aj zladzovať s našimi cheerleaderkami. Máme tam flek. Nesportovní chování, defense, číslo 44. Polovina vzdálenosti ke goal line, automaticky první down. Mário Kašín sa dopustil nešportového správania. Pravdepodobne voči Jožkovi Dubňovi s číslom 25. A toto bol pokus o prihrávku znova na Mareka Vilda, ale nebol to úspešný pokus. Vyzeralo to tak, že Maťo Rakovan pobeží z loptou až do endzóny, ale rozhodli sme sa o prihrávku, ale stále vďaka tomu, že sme sa teda Nitra dopustila faulu, tak to bol prvý down, takže ešte stále máme ďalšie 3 pokusy. Je to druhý down a 3. Maťo Rakovan nás znova posunul bližšie k endzóne. Vyzerá to, že zhruba na necelý yard. Yard, možno 2. Je to tretí down. A Peťo Vaník bežal s loptou, pokúsil sa skorovať touchdown sám, ale vyzerá to tak, že nám stále ešte nejakých tých pár centimetrov chýba. Down, team out. Voda! Timeout. Warriors. První týmový timeout. Naši chlapci si teraz zobrali timeout, naozaj teraz je tá vhodná situácia. Nachádzame sa zhruba pol yardu, možno len pár centimetrov od endzóny Nitry a potrebujeme tam tú loptu dostať za každú cenu, aby sme získali tých potrebných 6 bodov. Centimetrov. 5 centimetrov. Nášmu útoku sa v tomto drive naozaj darilo, dostali sme sa až na tú samú hranicu, teraz to potrebujeme už len dokončiť, je to štvrtý down, v prípade, že sa nám to nepodarí, čo dúfam, že sa teda nestane, tak Nitra by rozohrávala zhruba z 1 yardu, čo vôbec nie je dobrá pozícia. Ale verme, že k tomuto vôbec nedôjde a naši chalani skórujú ten potrebný touchdown. Center can just take it and go across. The quarterback can.
A je to tak! Gratulátov, sa tam prešpicoval. Obidvaja rozhodcovia sa zhodli na tom, že je to touchdown, tak verím, že tento výrok dostane v platnosti. Ale áno, je to tak. The umpire was like back. Verím, že Lukáš Dlouhý úspešne pridá jeden bod na naše konto. Konečne sa nám podarilo dostať sa naozaj len o 2 body v Nitre. V tomto zápase sme síce ešte neviedli, ale 2 body sú naozaj málo, stačí nám jeden field goal, úspešný a sme vo vedení. Žilina! Presne toto chalani potrebovali, takýto impuls. Body na naše konto, znížené rozdielu. Verím, že to dá pozitívnu energiu a zvládnu koniec zápasu. Aj keď sa hráči Nitry rozhodli, že tento výkop budú vracať, tak sa im to moc nepodarilo. Zastavili sa niekde na 15 yardoch na svojej polovici, čo vôbec nie je výhodná pozícia pre útok, ktorý začína svoj drive. Takže, vážené publikum, teraz je tá pravá chvíľa, sme v 4. štvrtine, potrebujeme naše obrany dodať energiu do žilu, aby zastavila tento útok. Naozaj to teraz potrebujeme, chalani, teraz potrebujú. Naozaj v ťažkom zápase, poďme žili a poďme výkon. A rozhodcovia veľmi správne videli, že nitriansky hráč sa len pošmíkol. Bola to naozaj skvelá obrana od Jožka Dumia, ale máme tam zraneného hráča. Dúfajme, že to nie je nič vážne, že len chytajú nejaké krče. Predsa len už sme v 4. štvrtine zápasa. Zápas sa stáva čím ďalej, tým viac náročnejším. A vyzerá to tak, že naozaj sa jedná o nejaké krče alebo nejaké zlé dostúpenie. Ale čo nás teší je, že táto prihrávka nebola úspešná. Nitrania tak majú druhý down na 10. We don't have Gatorade. We don't have Gatorade. V našej obrane sa to podarilo zastaviť. Poďme potom na našu obranu, chalani, to teraz najviac potrebuje z publika. Pozitívnu energiu. Pomôžu na plný výkon, máte na to chalani.
toto vyzerá na safety. A je to tak. Naša obrana teraz naozaj dala skvelé. Získavame 2 body. Za safety tým pádom je skore vyrovnané 18-18. Lebo tak toto vyzerá toto zápasy, stráca vedenie. Za toto si naša obrana naozaj zaslúži veľký a veľký potlesk. Predtým, ktorý ešte americký futbal nesledujete, pozitívne je to, že keď je safety, nielen získavame 2 body, ale budeme loptu aj príjmať, takže náš útok by sa podľa všetkého mal dostať na loptu po tomto vykopení 3. Takže nieležáme 2 body, máme ešte aj dobrú pozíciu na otočenie tohto zápasu a možnosť prvýkrát sa dostať do vedenia. Safety znamená, že v tomto prípade po neúspešnom snape alebo rozohraní centra, ktorý hádže loptu rozohrávačovi, lopta bola moc vysoká, dostala sa do endzóny útočiaceho týmu, kde musel zahľadnúť quarterback. Poďme Zuna, teraz je ten čas, ktorý musíme zabrať. Potrebovali takýto impuls, naši páni potrebovali dostať. Úspešná hra, safety. Poďme páni, poďme Žilina, toto je náš zápas. Istá práca. Toto naši chalani potrebujú. Takéto hry, úspešné posuny po ihrisku. Druhý dal na 5. Poďme Žilina, poďme! Vratíme to! Poďme offense! Poďme! Žilino! A vyzerá to tak, že máme tam vlajku znova na ihrisku. Počkáme si na vyjadrenie rozhodcov. Zdalo sa nám, že tam bol pass interference, ale nechajme sa prekvapiť. Defensive pass interference. Číslo 36. Fatal Gordy, automaticky prvníla. Je to pass interference Nitry. Tým pádom sa posúvame ešte vyššie a zadarmo v nitrianskej endzóne.
Rozohráva sa polovica vzdialenosti od endzóny. A podstatné je, že je to znova prvý down. A táto prihrávka Peťa Baníka na Maroša Kočvaru úspešná nebola. Bol tam tiesnený. Peťo zrejme videl, že Kexo už pri tejto obrane nebude mať šancu loptu zachytiť, tak loptu radšej poslal vyššie, aby neriskoval prípadný interception. Peťo naozaj výborne dokáže tieto akcie posudzovať. Aj v tom je veľkosť quarterbacka. Radšej prežiť jeden down, zahodiť loptu, ale neriskovať zbytočne. A Peťo v tomto naozaj dokáže udržať chladnú hlavu. A Clarence Witherspoon znova zastavil náš behový útok. Mateusz Černík neposunul náš tým dopredu. Clarence naozaj robí problémy nášmu behovému útoku. Je vidno, že má veľa skúseností. A Maťo Rakovan teraz behom posunul náš útok dopredu, ale bohužiaľ je to len o nejakých 8 yardov a je to stále 4. down a 5. Takže teraz je zaujímavé, ako sa naši hráči rozhodnú, či budeme teda kopať za 3 body, i keď je to teraz z veľkej diaľky, ale Lukáš Zlový to naozaj v nohe má, alebo sa pokúsime rozohrať 4. down, ale to je samozrejme veľmi riskantné a dali by sme Nitre šancu, aby sa dostala znova do útoku, ale vyzerá to tak, že Lukáš sa pokúsi. Ako tak prepočítavam, vyzerá to zhruba na nejakých 37, 38, možno až 40 yardový field goal, ak rátame aj endzónu. Ale Lukáš to naozaj mnohé má. Máme tam flag. Delay of game, offense, 5 yardů, opakujeme 4. down. A toto je smola pre náš útok. Je to zdržovanie hry, nedali sme si zrejme pozor na časomieru. Naši chalani tam. Ale Lukáš sa aj tak pokúsil ten field goal, je to veľmi ďaleko, ale Lukáš to závieš. A bohužiaľ snap bol neúspešný. Stano Marcin tam sa zahral na quarterbacka, myslím, že mu to celkom vyšlo. Zachoval chladnú hlavu a hlavne nehodil interception, takže nič sa nemení, skoro je 18-18, ale na útok sa dostáva Nitra a je to prvý down na 10. Naozaj výborná práca našej obrany. Posúvame Nitru zhruba o nejakých 5-6 yardov dozadu.
Naozaj sledujeme skvelý zápas, napínavý až do poslednej sekundy. Naša obrana teraz potrebuje našu pomoc. To bol pokus na prihrávku na Jakuba Olečku s číslom 16, ale naša obrana zapracovala naozaj vynikajúco. Prihrávka bola zblokovaná. Go defense, let's go! Let's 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 go defense, let's go! A teraz zasmiutné naše obrany. Potrebujeme naozaj našu podporu. Je to tretí round a 15. A bohužiaľ vyzerá to na defensive pass interference. Pass interference, defense. 15 yardů, automaticky první down. Tak bohužiaľ, dopustili sme sa faulu a zrovna toho najhlúpejšieho, aký môžeme, je to defensive pass interference. Chalani to naozaj isto tak nemysleli, ale bohužiaľ posúvame sa o 15 yardov späť a Nitra má prvý down. Takže posúvajú sa zhruba na nejakých 37 yardov na svojej polovici, ale naozaj nie je to pre našich chalanov nič obťažné, oni to zvládnu. Takéto veci sa stávajú. Máme 4,5 minúty, naši chalani teraz potrebujú pomoc. Nekompletná prihrávka Nitry. Jakub Olečka nemal šancu túto prihrávku zachytiť. Druhý dán na 10, takto musíme hrať, je to 4,5 minúty do konca. Potrebujeme Nitru zastaviť a dať ten touchdown alebo minimálne field goal z ďalšieho útoku. Tento zápas je naozaj náročný, hrá sa v horúcom počasí. Nitrania už musia byť unavení, tak poďme našu obranu. Obrovský tlak na quarterbacka Martina Gruja s číslom 11, ktorý musel zaklaknúť loptu a posúvať tak Nitru o ďalších zhruba 5 yardov späť. Naša obrana podala skvelý výkon. Teraz potrebujú ten Nitru, teraz potrebujú pomoc. Je to tretí down na 20 pre Nitru. Teraz to musíme zastaviť, poďme chalani, to zlatíme, poďme defense. Vyzerá to na timeout Nitry. Timeout, nice. Druhý tímový timeout, 4:02. Takže Nitre ostáva už len jeden timeout, takže verme, že sa nám teraz podarí Nitru zastaviť, na to hneď skórovať a Nitra tak nebude mať čas na prípadnú odpoveď. Ešte pripomínam, že po zápase alebo nie, poďme, zmena do toho.
po zápase neodchádzajme z tribún, v prípade, že sa nám to podarí, čo verím, že sa nám to podarí, sa naši hráči budú chcieť poďakovať, odfotiť. Ale teraz už poďme našu obranu. Tretí obránca. Poďme chalani, poďme víkend. Ale je to flag. No, sir. Áno. A pri tomto zákroku je očividné, že sa pravdepodobne hráč niekedy zranil. Videli sme tam hneď po zákroku flag. Rozhodcovia sa pravdepodobne ešte poradia, pretože táto vlajka prišla len od jedného rozhodcu. To bolo čistejšie ako čisté. Takže veríme, že sa nám nestane nič vážne. They weren't listening. Takže nebyl faul pro Takže chvála Bohu sa o žiadny faul nejednalo a ešte väčšie chvála Bohu je, že Gorazd Lazorík z 85 odchádza po vlastných, takže myslím, že aj zaslúži potles po takomto hite od našej obrany odchádzať po vlastných z ihriska, teda je realita. Ale podstatné je, že štvrtina 20 vyzerá to tak, že Nitra je donútená pantovať. Takže poďme podporiť našu pantovú formáciu. Nice kick. Oh. A pant nedošiel. Toto bola naozaj smola. Pant nabral veľmi dobrý smer pre Nitru, ale nedokotujal sa až do našej endzóny, čo by znamenalo touchback. With the win. Takže budeme rozohrávať zhruba z 9 yardov, takže máme celé ihrisko pred sebou, ale nie je to nič, čo by náš útok nedokázal zdolať. Peťo je naozaj skúsený quarterback, receivery sú veľmi rýchli, šikovní. A Maťo Rakovan 39 do konce štvrtiny. A Maťo Rakovan je tank. Takže máme na to útok, máme dokonca zhruba 3 minúty. Takže chalani, poďme na to. Dajme tam 6 bodov, poďme do finále a skončíme to tu. 3 minutes. Chlapci! A toto bola prihrávka na Andreja Horeckého z 81. Ten ale dostal hit práve včas, vtedy keď mu lopta priletela do rúk, takže lopta mu bohužiaľ vypadla, je to druhý down na 10. Maťo Rakovan nás teraz svoj gól zjavne posúva vpred.
Ale môže byť nie. Tak napokon nie, je to tretí down na 10. Neposunuli sme sa, takéto pozície sú naozaj veľmi náročné. Rozohrávanie hlboko z vlastnej polovice. Ale verme, že naši chalani to zvládnu. Chalani, poďme. A toto bola tesná obrana na nášho Sama Dobiša, ale bohužiaľ táto prihrávka nebola úspešná, nebola kompletná a je to tak 4. down na 10. Na ihrisko prichádza náš punt team a budeme musieť bohužiaľ odkopávať. A čo sa tam deje? Poď, nečakajte, poď! Timeout. Warriors, druhý tímový timeout. Žilina si berie aj druhý timeout. Zjavne chalani potrebujú ešte trochu energie dodať do žil. Osviežiť sa, poradiť sa. Naozaj teraz prichádza tá najnáročnejšia fáza zápasu, je to v skutku dráma, ako z amerického filmu, skoro je vyrovnané. Zápas je naozaj veľmi tesný. A toto bol veľmi dobrý pád Lukáša Dlouhého, až na 32 yardov, ale máme tam flag. Uvidíme, čo sa udialo pri rozohrávke. Verme, že to bol nejaký offside a nič vážne proti nám. Offside, defense, penalta je odmítnutá, první down, Warriors. Prvý down Nitra, ale to nevadí. Nitra bude rozhrávať z 32 yardov, ale Lukáš Dlouhý sa blízko naozaj skvelým puntom. A teraz naša obrana potrebuje naozaj veľkú podporu. Odhadujem, že máme tak 5 minúty do konca. Potrebujeme Nitru urýchlenie zastaviť. Takže chalani, poďme defense, máte na to. Donútený zakratovať zhruba 5 yardov. Čopäť, dokonca 10 od line of scrimmage, takže toto naša obrana potrebuje. Takto musíme hrať. Poďme Warriors, poďme defense. Dnes je to skvelý výkon, hráte výborne. Dvě minuty do konce čtvrté čtvrtiny. A teraz prichádzajú tie napínavé chvíle, máme 2 minute warning, posledný timeout.
Máme jeden timeout, Nitra má druhý down a Batka down 11. Poďme chalani, musíme to zastaviť. A Jakub Ovečka síce zachytil pas, ale pri páde na zem lopta trochu vypadla, ale zjavne už urobil minimálne 2 kroky a tak pas bol kompletne, bolo koleno na zemi, presne tak. Takže Nitra sa úspešným pasom posúva na 3-0-5. Takže teraz potrebujeme zastaviť Nitru. Poďme Žilina, je to 3-5. Na 40 yardoch, alebo 38. Tak minúta 07. Teraz potrebujeme zabrať chalani. Teraz poďme do toho. Máme jedinečnú šancu. Všetko máme vo svojich rukách. Peďovaník, toto sú jeho situácie. Je to hráč, ktorý vie hrať pod tlakom. Toto je horor, vážení priatelia. Toto je dráma. A nekompletná prihrávka na Jakuba Valka. Peťo Vaník vyslal naozaj tú raketu zhruba na 19 yardov na polovicu Nitry, ale Jakub Valko tiesnený až 2 obrancami. Nemal šancu zachytiť túto prihrávku, ale to vôbec nevadí, je to 2-10. Držíme loptu, kontrolujeme čas, toto potrebujeme, takto potrebujeme hrať. Did somebody run this side? I'm running. A táto lopta bola trošku pridlhá na Mateuša Černíka. Letela do autu. Mateo je veľký duchom, ale vzrastom teda veľmi nie. Je to 3-10. Stále máme jeden pokus na to, aby sme sa dostali cez tých 10 yardov. Máme na to. Dokonca je zhruba 54 sekúnd. Bohužiaľ je to interception Nitry na 29 yardoch. Smola pre Peťa Vaníka. Toto bola nepodarená prihrávka. Mário Kačír zachytil tento pokus, ale chvála Bohu sme to zastavili. Takže na loptu ešte... Takže teraz potrebujeme, aby naša obrana zastavila tento drive Nitry. 40 sekúnd do konca. Kurva, toto je dráma. Poďme Nitry, poďme do toho. Zvládni sa aj horšie. Toto je
zase je to minus 10 yardov. Tréninku, toto potrebujeme. Timeout. Nice. Poslední týmový timeout. Ak Knights, 32 sekúnd do konce štvrtej štvrtiny. ak Knights si podľa očakávania berú svoj posledný timeout, už nemajú čo strátiť. Máme 32 sekúnd do konca. Naša obrana teraz naozaj zabojovala, dostali sme sa tam, kde sme potrebovali, to je bližšie k nitrianskej endzóne. Naši chalani naozaj teraz potrebujú našu pomoc. Majú už len 30 sekúnd, to musia obrániť, chalani, poďme do toho, poďme defense. Sme s vami, podporujeme vás. A znova neúspešný pokus Nitry. Posúvajú sa znova späť. Vyzerá to tak, že dokonca až na nejakých 5 yardov od svojej endzóny. Očividne tento zápas už nechajú naši hráči, a nie. Warriors, poslední týmový timeout. Tak Do konce nakoniec- štvrtej štvrtiny 14 sekúnd. Tak nakoniec 14 sekúnd pred koncom ešte vyberáme ten náš posledný timeout a veríme, že dokážeme buď spôsobiť nejaké to safety. Vyzerá to tak, že nitrianskí quarterbacks s centrom nemajú dobrú chémiu. Teraz naša obrana potrebuje našu podporu. Vyzerá to na poslednú hru v nejakom hracom čase. Poďme Žilina. Podľa očakávania Nitra už len zaklákla loptu a nechá uplynúť čas. Konec štvrtej štvrtiny.